Takže vás vítám u nového videa s Martinom. S týmto zázrakom a s týmto zázrakom. A potom neskôršie vo videu ideme merať, kto je rýchlejší. Ale, keďže neviete, kde sme, tak sa sme za dedinou našou. Tam máme ďalšiu dedinu a tam máme mesto. A ideme na motocrossovú trať sa pozrieť, na ktorej jazdievam. A ideme pozrieť po zime, že v akom je stave. Lebo sme tu boli spolu, nie? Ja som tu nebol, odkedy sme tu boli spolu. V septembri sme tu boli naposledy. Ja som išiel iba pozrieť, to sa ešte nedávam. Hej. Sme tu v septembri naposledy boli a odvtedy som tu nebol. Tak ideme sa pozrieť, aká je trať. Čo tak vyzerá aj podľa toho, že aká je tráva, tak ešte bude nejazditeľná. Akože pre mňa je jazditeľná, ale nie na skoky, lebo to sa ešte bude šmíkať. A pod akých zatečkej by sa mohlo ísť, tak ideme to skontrolovať a vidíme. Takže, poďme. Martin, ideš? Hej. Nie, neideš. Poješ naspäť. Ale pozrite, aká pekná cesta. Suchá, ešte zaujímavé, že minulý týždeň o takomto čase Martin tu nebol, ešte toľko to snehu bolo. Na tejto ceste ti garantujem. No bolo, to bolo veľa snehu. Ja tiež nepočul video, že odhrňanie, čo sa tu odhrňal sneh, čo mám záber. No a môžem to dať sa. Bola, kedy sa tu predtíkali majstrovstva Slovenska. Dám vám tu nejaké strihy z toho, alebo nejaké také fotky, keď sa tu pretekalo. Ja som na tejto trati v 5 rokoch začal jazdiť a stalo som tu. Dobre Martin, poďme tam. Ideme zaparkovať tieto stroje a ideme si prejsť trať. Takže sme už na trati. Tunak, ešte zasneženej a vytopenej vodou na totálku. A my sme troška zapadli, konkrétne ja. Hej. Ja to vždycky pozriem, ja tu býva zatopené. Ale dalo by sa to teoreticky jazdiť. Ale počkal by som tak ešte týždeň. Pozri to aj tieto, pozri to všetko bolo zaplavené, to vidíš? Jaždiť by sa to dalo, ale len by si sám prišiel a už by si bol ako prasiatko. Dobre, teraz máme plán ísť pozrieť sa po tejto trati tam dozadu, okolo skoku, tam neviem, že či prejdeme, lebo to tam bude pod vodou. Tady okolo to, čo sme jazdili. Potom cez skok, pôjdeme sa pozrieť k Martinovej vodičke obľúbenej. A pôjdeme pozrieť túto osmičku, lebo to neviem, kedy vyjazdili, lebo som tu nebol od septembra a vyjazdili tu zase novú trať. Že ideme sa to pozrieť. Takže sme prešli celú tú trať. Sme sa jen dočuli. Tak sme si to chceli prejsť. A teraz som si rozhodol, že idem na Motorrad Bicycle skúsiť prejsť tamto aspoň jeden skok. Keď nemáme ešte pitbajka. Tak Martin dostáva telefón a idem asi na to. Na to. No hej. No dobre. Hej, tam veľa vody, nebojte sa dívať. Ja ste ešte rozmyslím, dobre? Tu máš mobil. Skúšame, kto je rýchlejší. Teraz sa otočil Martin a má 50 sekúnd. O nie, ide auto, nie, že ho zabije, keď pôjde teraz. Martin, slepý!
Minúta 30. Je ti jasné, že ty sa musíš kúkať aj na cestu? Hej, potom keď som to videl. Dobre, teraz idem ja. Nerada. Martin, ready? 3, 2, 1, choď! Ale ja sa nie, prečo si popíjaš? A Martin trak zide smerom vraždy. O boh! Jaké drfty? Koľko si išiel? Hore 32, 5. No? A dôjdem zistiť. 37. No to dobre. 37 si išiel, chlapče. My vychladíme a pôjdeme domov. Ešte porobíme také fotky. Pôjdeme na rýchlo 30. To stačí. Tak ale 40 už hlapšie. Myslím, že mi pobíjať bez toho šlapania. Ideme pozrieť to video. A... No, aby aj rýchlejšie si myslím, len keby, že ho nechcem pridať. Hej. Ja mám tento bike. Martin má motorát. Som ho požičal. Teraz ho pretlačíme a potom zase Martin ešte pôjde kúsok a... Potom pôjdem ja na ňom cez dedinu. A ideme ešte na dom. A tak, a diaľnica. Pomeň.